Dnes je u Danky Tótovej výnimočne voňavo. Áno. Budeme vyrábať niečo teda veľmi voňavé. Ja som to pôvodne chcela zjesť, ale... Nie, to by som neodporúčala. Čo sú to, mydielka? A je to telový peeling. Je to ale telový peeling? V takom tvare, buď v nejakých kockách, alebo podľa toho, ako máme formu, ale v srdiečkových formách. Je to úplne krásne, vyzerá to tu inak ako v takej starodávnej lekárni teraz. Dobre, tak prosím ťa, nauč nás, ako si vyrobiť takýto peeling. Peeling sa vždy zíde. Potrebujeme na to našu známu mydlovú hmotu, najlepšie priesvitnú, glycerinovú. Keď roztopíme tú mydlovú hmotu, tak dáme si tam niektoré ešte ďalšie ingrediencie, a to cukor a olivový olej. Cukor? Mhm. To bude ten peeling, ten cukor? To bude ten peeling. Takže plejeme si tú mydlovú hmotu, sypeme tam cukor. To je výborné, to potom bude žena nielen opílingovaná, ale aj sladká. Áno. Cukru. Že by to bol zámer, to neviem. Ale budeme miešať, ďakujem za pomoc, budeme miešať. Postupne pridávame olivový olej. Ak niekomu dobre robí na pokožku mandlový olej, alebo nejaký jojobový, alebo nejaký iný, tak môže pridať aj ten. Uh-huh. Ak tam chceme dať nejakú vôňu, tak dáme tam nejaké bylinky a nejakú vôňu. Toto sú také prírodné mydielka. Áno, to sú prírodné. Srdiečka je to buď s levandulou, alebo veľmi dobrý taký antioxidant na pokožku je čierny čaj, ku podivu. Aj to trošku peelinguje, nie ten čaj? Keď... Áno, áno. Čiže máme to, ja tam pridám tam ten čierny čaj a levandulu. Môžeme aj kombinovať tie bylinky. Ja by som najradšej do toho išla rukami. Tak poď. Budeš mať krásne, je to jemné kvôli tomu, ruky. Je to kvôli tomu, aby sme zistili, či tá konzistencia taká trošku hutnejšia, aby sme mohli to dať do tých formičiek. Tie formičky používame silikónové. Tak, preto to má také pekné tvary. Z formičiek to je. Keď to máme takto pripravené, takú zmes, pripravíme si ako kuchár, ale ono to má trošku s tým, tak to natlačíme do formičiek. A potom to necháme stuhnúť. Necháme to trošku stuhnúť, ono to vytuhne veľmi rýchlo. A prosím ťa, ešte mi prezrať, kým to budeš plniť, ako si docielila tieto farby, ružovú a zelenú a ešte aj oranžová, modrá tam je. Klasické farby do kozmetiky a do mydiel. A tí, ktorí sa boja týchto farbiv, tak môžu použiť aj farby a do potravín. Tak a to je vlastne všetko, čo potrebujeme vedieť. Áno. Potom to vylupneme, keď to stuhne. A naranžujeme do kúpeľne a budeme presvedčať všetkých členov našej domácnosti, že to sa nepapá. Ďakujeme za tento nápad, ono to sa dá aj hlavne veľmi rýchlo vyrobiť. Tak. Tak možno teraz práve dámy, ktoré idú gratulovať svojim kamarátkam k nejakému sviatku, budú inšpirované. Ďakujeme.